Guys, ideme strieľať moje prvé petardy. My sme len tak zašli nejaké nakúpiť, máme ich strašne veľa, napríklad toto. Toto vyzerá, že vybuchne auto. Každopádne, ideme to tu skúšať, vám to idem natočiť, či nepríjem náhodou ďalší prst. Ja sa asi posejem z toho tu. Nie, zapalila sa, zapalila? A čo to vyletí, či čo to sa spraví? Ja sa bojím. To je všetko? Bomba. Ďalšie máme niečo také, moskyto. Bože, ja som z toho taká dosrata a ja toto robím. Počkajte, ja sa musím čupnúť, nemôžem kľačať. Ježišku. Dobre, z toho tu ideme spraviť pyramídku. Počkej, zase si musím čupnúť, nemôžem kľačať. To je farebné! Wow, to je aké krásne. To je top. Pozrite, aké to je krásne. To sú jak malé dymovničky. Toto už asi nejaké bomby. Go girl. Dobre, ďalšie tu máme toto, Big Bang. Toto nezapaľujem, ja to sa bojím. Hej, idem k autu. Ja sa bojím týchto vecí. To je jak malý ohňostroj toto. To si mi nepovedal, že strelí. Posledné som pozerala z bezpečnosti auta.